To ne, to som nechal, by bolo usvedčujúce. Ja by som Ferrari čo mal byť. Čo ťa už som minulé videl ešte 30. No, čo to mal obehlo minulé? Čo to mal nitrianskú značku? To som si nešiel, on išiel proti mne, ja som si za ktorý metr. Mám čo najbal. Čo to hlasuje? No, teraz to už začnem hasiť, vidíš, lebo už... Nezamáš. Iba to mení nejaký plyn. Čo to zrypalo? Ale no. Ešte druhá trojka. Ja si idú. Som sa to tam zabávam, ja to nevedám, hej. Iba na hodočku. To takové tam dáme telefón. No, vidět, jo. Ty, ale jak to rozpadlo, pozri sa, nic z toho neostalo. Obvodové steny. To je darmo, ne? Jak? To je krupa za to dolčov. Signál si začínáme. To je najväčšie požiarické auto, aké to majú v Trnave. Hej, ako rebrík si to povedať, lebo tam asi nemá nič vnútri. On má hore hadice, on to pôvodne hasil tým. Ja, tak asi dojde druhé auto. Rebrík máme, ale on nemá. Za chvíľu do školy, tak to nedá. Ale tak, čo ty deti, vieš, to podľa mňa nebudete schopné v tých druhých budovách sa vyučovať. Nebude, však už dostanú voľno, ukončia predčasne. No, vlastne áno, však už je to. Tam šajby, automaticky, ne, ideme von. Zopaknú si ročník.